Vítaj v Mabáku. Vypočítajte v metroch štvorcových obsah trojuholníka ABC, ak B rovná sa 6 metrov, C rovná sa 4 metre a uhol alfa rovná sa 155 stupňov. Finta spočíva v tom, že musíme nájsť výšku na stranu, ktorú poznáme. Ja si vyberiem stranu C, pretože leží ako keby na zemi, takže výška na stranu C bude mimo telo trojuholníka, ale pôjde kolmo na tú priamku, ktorá obsahuje stranu C. A tým pádom máme výšku, máme stranu C, potrebujeme už len uhol, ktorý ukazuje na danú výšku. To je uhol beta. A uhol beta, ktorý leží vlastne vedľa uhla alfa na tej istej priamke, ako keby na strane C, tak bude len rozdiel medzi 180 stupňami a 155, čo je 25 stupňov. K výške sa dopracujeme takým spôsobom, že použijeme trigonometrickú funkciu sinus. Sinus uhla beta, síce 25 stupňov, rovná sa pomer protilahlej od vesny, to znamená výšky na stranu C, ku prepone strane B. Jedinú hodnotu, ktorú nepoznáme, je výška na stranu C. Strana B má 6, to znamená celú rovnicu musíme prenásobiť 6, aby sme sa zbavili zlomku na pravej strane a získavame 6 krát sinus 25 stupňov rovná sa výška na stranu C. Keď to zadám do kalkulačky, tak môže sa stať, že mám zapnuté radiány, ako v tomto prípade, takže musel som si to prepnúť na stupne pomocou módu a tým pádom získavam výšku o veľkosti 2,5357 metra. No a obsah trojuholníka ABC vypočítame v metroch štvorcových už len podľa vzorca. Výška na stranu C krát strana C a to deleno dvomi. To už je len jednoduchý kalkulačkový problém, ktorý treba dosadiť a získavame hodnotu 5,07 metra štvorcového, čo je výsledok, ktorý zadáš do testu. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž Mabaku rásť tým, že mu dáš odber, šír, riešenie tejto úlohy medzi kamošov, aby boli lepší v matike. Čau.